Poprad si v tomto roku pripomína významný historický medzník vo svojich novodobých dejinách, spojenie Popradu s Veľkou a Spišskou Sobotou. Magistrát pripravil pre svojich obyvateľov k 70. výročiu darček v podobe operety Hrnčiarsky bál. Spojenie týchto mestečiek do jedného mestského celku s názvom Poprad sa uskutočnilo 1.1.1946. Čas ukázal, že to bol dobrý krok aj riešenie a že Poprad sa začal najviac rozvíjať zo všetkých miest na Slovensku po vojnovom období. Je len na nás, obyvateľov nášho mesta, aby sme vedeli využiť tieto príležitosti, tú našu polohu, to všetko k tomu, čo máme, aby sme sa ešte lepšie rozvíjali, aby sa nám to proste lepšie žilo. Mesto Poprad je nádherné. My, ktorí sme tu prišli bývať neskôr, tak ho berieme ako jeden celok. Významnú udalosť v dejinách Popradu obyvateľom pripomenula opereta Hrnčiarsky bál v podaní štátnej opery Banská Bystrica. Dosť často chodievame do iných miest za takouto kultúrou a veľmi si cením, že mesto nám pripravilo takýto kultúrny zážitok. Je to nádherné podujatie a veľmi ďakujeme, že sme sa sem mohli dostať. Príbeh sa odohráva v prostredí slovenských hrnčiarov na Záhorí. Veľmi pekné vystúpenie a veľmi aktuálna myšlienka. Opereta je kompozične prepracovaná a popredkávaná slovenským folklórom. Dnes toto dielo patrí do Zlatého fondu slovenskej operetnej tvorby. Je to výpravné, nádherné, pohyby, všetko, spev. Som spokojná. Známe melódie, takže všetko, čo sa dialo na pódiu, sme v sebe prežívali. Vrcholom slávnostného večera bola pieseň o rodnej zemi. Myslím, že tá záverečná pesnička vystihla všetko, o čo sa snažíme, čiže byť hrdý na vlastný kraj, na vlastné mesto.